Ahojte priatelia, hlásim sa z pohoria Čergov, kde som na takej dlhšej 9-dňovej akcii 9 dní 8 nocí pod vedením lesoochranárskeho združenia Vlk. Volá sa to Gaja náš domov a vyskúšal som si takúto dlhšiu 9-dňovú akciu, kde sme bez prístupu k civilizácii, len sami na seba. A dokonca bola podmienka, že nemôžeme zakladať ani oheň, takže dokonca aj bez ohňa. Učíme sa o tom, ako funguje ekosystém lesa. Mali sme tému ornitológia, botanika, cicavce, budeme mať tému huby. Veľmi sa na túto tému teším a vyskúšal som si to aj kvôli sebe, pretože tieto témy všetky čiastočne budem posúvať svojim deckám v outdoorovom klube Stopa, aby napríklad, keď pôjdeme do lesa, aby sme to už nevnímali ako len zelený a hučiaci chaos, ale aby sme vedeli aj trošku rozlišovať, že ktorý aký strom, že lezie aj pod zemou, že existuje nejaká sieť, takzvaný lesnet, jak stromy cez korene a cez mykorízu s hubami komunikujú a podobne. A vyskúšal som si to aj pre svoj vlastný sebarozvoj. Dlhšie som takto stanovať nebol. V podstate posledná stanovačka, ktorú sa podarilo zorganizovať, bol roku 2015 ešte pre deti zo Stopy. A potreboval som si to trošičku takto oživiť a môžem konštatovať, že improvizovať viem, postarať sa viem, kľudne mi môžete dať, kľudne môžeme zobrať so sebou zo pár takú menšiu skupinu detí, dvaja vedúci sa o to určite, o ne dokážeme určite postarať. Prvá stanovačka už bude v júni, takže môžete sa hlásiť a ak sa vám moje videá páčia, dajte like na Facebooku, podporte nás účasťou na tábore alebo na nejakom výlete a vidíme sa pri ďalšom videu. A tu je káva. A tam sú raňajky.